Čaute, všetkých vás pozdravujem, neviem ako vy, ale ja mám obrovskú svalovicu z predchádzajúceho dielu, takže som veľmi rada, ak ste sa k nám pripojili dneska opäť a veľmi rada vás všetkých imaginárne vidím. Moje meno je Vierka Ajsi a ideme cvičiť cvičenie Fit in Spirit už štvrtýkrát s úžasnými krásnymi inštruktorkami, opäť Anka, Gabika. Ideme sa rozcvičiť, zatancovať si, zaposilovať si a dáme si do toho aj troška jogy. Takže teším sa, poďme na to. Ideme? Jasne. OK. Dobre, ťaháme ruku dopredu. Druhá, vymeň, ťahaj. Druhá, vymeň, ešte naťahuj. Tlačme dlaň dole. Ešte raz. Ešte. Hore. A dole. Hore, vzad, hore. Spusti. Hore, spusti. Hore, výborne. Ťahaj. Ešte. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Noha hore a hore a hore. Zatiaľ iba noha. Ťahaj. Pridaj ruky. Stiahni. Stiahni ten bôčik. Stiahni. Stiahni. Pridáme v tempe. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Ešte drž. Dva. Posledný krát. A raz, dva, tri a uvoľni. Skáč. Skáč. Ples. Hop. Hop, hop. Hop. Ešte. A druhá natiahni. Hore. A. Hore. A. Dopredu. Ťahaj. Koleno čo najvyššie. Ťahaj. Výborne. Priprav ruky. Toč. A. Toč. A. Ťahaj. Stiahni bok. Hop. Výborne. Toč. Dva. Hop. A v tempe. Poď. Raz. Dva. Tri. Štyri. Raz. Dva. Ešte drž. Dýchaj. Poď. Raz. Dva. Poď. Výborne. Uvoľni šviadlo. Skáč, skáč, skáč. Vydrž to. Poď. Výborne. A hore. Dole. Hore. Dole. Hore. Dole. Výborne. A natiahni na stranu. Noha, iba špička. Drž. Drž. Výborne. Natiahneme ruku hore. Hop. Druhá ruka v bok. A ťahaj nohu. Široko otvor. Ťahaj. A. Raz. Drž. Hop. Výborne. Ešte. Raz. Dva. Tri. Štyri. Ešte jednu. Raz. Sťahuj. Poriadne sťahuj brucho. A poď. Bok. Hore. Výborne. A pridaj tempo. Poď. 2, 3, 4, ešte, hop, 2, 3, 4, vydrž, poď, 2, 3, 4, ešte jednu, výborne, uvoľni a prejdi na druhú stranu, natiahni, ruka v bok, výborne, ťahaj, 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 ťahaj nohu, super, v tempe, poď, raz, 2, 3, 4, raz, dva, vydrž, 3, 4, raz, dva, ešte jednu a raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, krok a krok a krok, natiahni päsť vpred, vytoč telo, vytoč, vytoč, poď, vytoč, v tempe, raz, 2, 3, poď, 4, udri, 2, udri, hop, striedaj ruky, striedaj. A spomalíme, drž to isté, hop, stiahni, hop, stiahni a hop, stiahni, hop, stiahni, hop, stiahni. Posledný krát v tempe, poď, raz, 2, 3, 4, ešte raz, 2, 3, poď, 4 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zmena. Nohy vpred a dopredu. Zad. Dopredu. Zad. Dopredu. Zad. Pridaj. Úder. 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 Striedaj. Super. Napni ruku. Vymeň. Poď. Napni. A. Napni. A. Napni. A. Vydrž, dýchaj. Spodná noha je pokrčená, péruj. Hop. Pridaj tempo, poď. Raz a dva a raz a
a 2 a raz a 2 a posledná, ešte hop, raz, 2, 3, 4, 5, poď, 6 a 7, uvoľni, nádych, výdych, a ešte jeden, nádych. Predtým, než prejdeme na druhú nohu, pôjdeme pauza, bok, vzad, strana, vpred, bok, strana, strana, vpred, ešte raz. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, pridaj, ostrosť, raz, 2, 3, vpred, strana, vzad, strana, vpred a strana, vzad, strana, vpred, strana, vzad, strana, vpred, vzad, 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 vzad. Chytíme sa kolien alebo stehien a zadok, vzad, stred, vzad, poď, stred, vzad, stred, vzad, ešte stred, vzad, dýchaj, hop, výborne. A pridáme tempo, raz, dva, vzad, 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 výborne, drž, drž, super. A raz, 2, 3, 4, hop, vytočíme sa do strany a hop, a vzad, hop, a vzad, hop, a vzad, na petu, hop, spodná noha v podrepe, a hop, na petu, späť, na petu, späť, pridaj, úder, hop, natiahni ruku, natiahni, super, priprav úsmev v tempe, poď, raz, hop, poďme, vydrž, drž, ešte jednu, raz, 2, ideš, a raz, uvoľni, ako boxerista, hop, poď, drž, skáč, výborne, strana, spolu, plec, hop, uvoľni sa, uvoľni nôžky, poď, zabav sa, hop, hop, raz, 2, super, a noha hrudí, hop, 2, 3, 4, ha, raz, 2, 3, 4, ešte, raz, 2, ruku ťahaj dole, dole, super, babi, poď, hop, skúsme v tempe, raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2, hop, 2, hop, 2, hop, 2 a uvoľni, super, vytraseme ruky, pohupujeme sa zo strany na stranu, OK, ideme si zaposilovať, poďme na to, zoberte si karimatky, napite sa a ideme ďalej. Takže už ako tradične prechádzame z kardiocvičenia do posilovacích cvičení a snažíme sa vždy zabrať celé telo, tak aby sme posilovali funkčne všetku svalovú hmotu, ktorú máme. Takže dáme sa teraz do pozície v sede, jednu nohu vystreme, druhú nohu pokrčíme a je na zemi celým chodidlom. Druhá ruka za chrbátom, prsty smerujú od tela von, ruku vystreme, súhlasnú s pokrčenou nohou. Teraz oblúkom prejdeme dozadu, zdvihneme zadok z karimatky a vrátime sa späť. Výborne. Ešte raz, zdvihneme zadok z karimatky a vrátime sa späť. Navažujeme sa pritom na ruku, ktorá je vzadu, za chrbátom. Ešte raz a späť. Výborne. Ako už cítite, posilujeme stehna, posilujeme ruky, takisto brúško tým, že vytačame trup. Takže si to vyskúšajme aspoň takých 15 sekúnd a aj s hudbou. Takže vystreme chrbát a pripravíme sa. 5, 6, 7, vytoč. Raz, späť. A druhýkrát. A späť. Výborne. A ešte raz. A späť. Vydrž ešte troška. A späť. Dýchaj plynule. A späť. Krásne. Posledný krát. A uvoľníme. Výborne, uvoľni pokrčenú nohu vpred. Tak, krásne, vystreme chrbát, ruky pritiahneme čo najbližšie ku krížom a spájame lopatky. Ramena tlačíme dozadu. Nohy sú uvoľnené, trošičku perujeme s chodidlami. Výborne, uvoľníme. Pôjdeme to isté na opačnú stranu. Pokrčíme teraz druhú nohu, tá, ktorá bola predtým vystretá.
ruka dozadu, prsty smerujú von od tela, súhlasnú ruku natiahneme a následovných 15 sekúnd pôjdeme na opačnú nohu. Natiahneme sa a naspäť. Výborne. A ešte raz. Môžeme si kľudne sadnúť na karimatku, keď sa vraciame. Výborne. A ešte raz. Nádych. A sadni. Výborne. Ešte raz. Zdvihni a uvoľni. A ešte raz. Posledný krát. A uvoľni. Výborne. Krásne. Trošičku zase uvoľníme nohy, ruky. Tak podľa seba, čo vám telo hovorí. Trošičku sa natiahneme. Ponaťahujeme sa. A prejdeme na cvičenie číslo 2. Opäť prehneme. Hlavou sa pozrieme hore, pohľad smeruje na strop. A hlavu skloníme dole. Ešte raz nádych. A výdych. Výborne. Ostaneme v tejto pozícii, len si trošičku rozkročíme nohy. A teraz opäť pôjdeme paralelne striedať ruky s nohou. Nohu natiahneme dozadu a protiľahlú ruku natiahneme dopredu. Pritom stiahneme, dotkneme sa lakťom kolena a natiahneme. A stiahneme. Dotkneme sa, vytiahneme čo najvyššie. Výborne, uvoľni. A teraz poďme toto 30 sekúnd. Pripravme sa. A nádych. Ťahaj, stiahni. A raz. Stiahni. Výborne. Hlavu sa snažíme držať v jednej rovine s krížami, s chrbátom a so šijou. Stiahni. Raz, dva. Raz. A dva. Raz. A dva. Ešte vydrž. Raz. Ťahaj. Pomaličky kľudne si alternujte tempo podľa svojich možností. Výborne. A uvoľni. Trošičku si oddychneme, opäť sa navážime. Vytočíme trošku zo strany na stranu trup. Sadneme si. Trošičku aj vytraseme ruky, aby sme zvládli opačnú stranu. Skúsime sa trošičku aj premôcť, pretože samozrejme cvičenia sú namáhavé a vyžadujú nejakú fyzickú zdatnosť a energiu, ale tým, že ich budeme praktizovať pravidelne a budeme sa svojmu telu venovať čo najlepšie ako vieme, tak to telo sa nám odvďačí tým, že nám dá väčšiu energiu práve do týchto cvičení a postupom času budeme naberať silu, budeme aktivnejší, budeme mať lepšiu fyzickú kondíciu a preto sa snažíme cvičiť pravidelne, aby sme si práve vybudovali silu. A to, že napríklad niektoré cviky nám nejdú najlepšie, nevadí, pretože postupom času sa aj naše telo prispôsobí. Dobre, ideme na druhú stranu? OK. Takže navážime sa opäť, trošičku rozkročíme nohy a ideme opačnú ruku, opačnú nohu, ako sme robili v predchádzajúcom cviku. Takže pripravíme sa opäť 30 sekúnd. 5, 6, 7, ťahaj dopredu. Stiahni, dopredu, stiahni. Natiahni ruku vpred, natiahni nohu vzad a stiahni. Raz, dva, raz, dva. Výborne. A ešte vydrž. Choď kľudne svojím tempom, ale snaž sa dokončiť pol minúty. Poď. Raz, dva, raz, dva a raz, dva. Výborne. Ešte vydrž a pomaličky zastav. Krásne. Uvoľníme sa. A keď sme už pri tom uvoľňovaní, tak prejdeme k jóge a meditácii. Nohy rozkročíme, špičky smerujú von a prechádzame z jednej strany na druhú. Krúžime pritom ramenami vzad, pridáme lakte a pridáme celý oblúk. Ešte drž. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7 a uvoľníme sa. Prechádzame z jednej strany na druhú, ako by sme pohľadzali obilie. Raz, dva, raz, dva. Ešte drž. Raz, dva, 3 a v tempe. Raz, dva, 3, 4. Raz, dva, 3, 4. Uvoľníme sa. Nohy rozkročíme trošku viac. Ruky rozpažíme. Stiahneme do pozície namaskar. Prekrížime prsty. Ruky dáme za hlavu. A natiahneme vysoko hore.
Opäť spustíme za hlavu, pohľad hore a spustíme za hlavu. A do strany natiahneme, pozrieme sa hore, vrátime sa späť, ruky vytiahneme aj s pohľadom hore, vrátime ruky opäť vzad a natiahneme sa do opačnej strany, vrátime sa späť, ruky hore. Výborne, pozícia Namaskar mudra. Ruky natiahneme vpred, vytočíme sa do strany, jednou rukou sa chytíme ramena, druhú ruku si položíme na kríže, dlaňou hore a pozrieme sa dozadu. Výborne, máme vystreté nohy, pohľady vzad, ťaháme trup čo najviac dozadu a natiahneme ruky opäť vpred, vytočíme sa do strany, na opačnú stranu, ruka je na krížoch, druhá na ramene, pohľad čo najviac vzad. Výborne. Nádych a ruky späť do pozície Namaskar. Zdvihneme teraz ruky opäť hore s pohľadom a klesneme s rovným chrbátom dole do drepu. Lakťami si otlačíme kolená a pomaly sa zdvíhame opäť hore. Opäť klesame dole, otlačame kolená, chodidlá sú celou plochou na zemi, nadýchneme sa a ešte raz ideme dole. Výborne. A hore. Ruky spustíme, nohu vytočíme do strany, ruku si položíme v bok a oblúkom prechádzame. Vystretá ruka, pohľad hore a zídeme pomaly dole. Opäť hore, nakloníme sa do strany a zídeme opäť dole. Posledný krát hore, pohľad do strany a zostaneme dole. Ruku, ktorá je v bok, natiahneme hore, kolmo hore a dlaň smeruje vpred. Pozícia prstov je Jnana mudra, teda palec a ukazovák sú spojené. Oblúkom teraz prechádzame do vodorovnej pozície. Vodorovne prechádzame rukou a snažíme sa sledovať svoju dlaň. Ešte raz. Výborne. Hlavu spustíme pohľadom dole a za rukou, ktorá je vystretá hore, sa zdvíhame. A uvoľníme. Výborne, teraz sa vytočíme na opačnú nohu, špičku vytočíme von, ruka v bok a nádych. Zídeme až dole s výdychom, pohľad hore a opäť nádych. Ešte raz ideme dole a posledný krát nádych. Zídeme dole, lakeť tlačíme k zemi. Ostaneme v pozícii Trikonasana. Pohľad smeruje hore. Dlaň je vytočená vpred. Oblúkom prechádzame do vodorovnej pozície. Pozícia prstov je Jnana mudra. Vodorovne prechádzame rukou vzad a vrátime ju opäť späť. Pohľad je hore alebo na dlaň. Posledný krát. Výborne. A oblúkom opäť prejdeme do pozície Trikonasana. Dlaň smerujeme dopredu, ruka je vystretá. Teraz sa za rukou zdvihneme hore. Ruku pomaličky uvoľníme. Nadýchneme sa. A ruky spustíme pred hruď. Spojíme nohy. Namaste. Ďakujem vám opäť veľmi pekne, že ste si s nami zacvičili a už sa na vás teším na budúce. Majte sa krásne. Ďakujem, kočky. Super. Dobre. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no game.